Zdravím všetkých, ja som Klea, vítam vás pri ďalšom skvelom pokračovaní na túto super hru. Dúfam, že sa mi konečne podarí presiahnuť týchto 30 tisíc odberať, 50 tisíc subscriberov, ako to mám v popise. No, long awaited game Clan Wars has been released for HAL PC. Dobre. Dobre, choď nakupovať, pozrieme sa na ten Clan Wars na PC. Môžeme si ho kúpiť. PC World, to by malo byť ono? Nie. Amazing, áno, toto budú hry. 30 dolačov kúpiť, skúsime natočiť prvý pohľad na túto hru. Clan Wars is coming soon today. Super, tak dnes, takže choď sa najesť. Potom sa choď poriadne vyspať, daj si sandwich, sleep. Ja si otvorím zatiaľ tento balíček a potom pôjdeme natočiť to super videjko z Clan Warsu. 10-ka pozretí, to by sa mi teda páčilo, sakra, to by sa mi sakra páčilo. Choď sa ešte najesť, no thank you. Potom sa pôjde povyprávať, ale teraz potrebujem, aby išiel natočiť novú hru. Clan Wars for PC, áno, presne tak. First gameplay, nemáme síce na novú mašinu, ale tak, dúfam, že to bude. Zarobili sme konečne prachy. Nič lepšie nemám. Wow, zvuk plus 3, toto plus 2. Station 1, upgrade, na upgrade momentálne nemám. Idem hore. Clan Wars. Zničím vás. Tak, zničím vás. Ideme na to, natočíme prvé videjko. Clan Wars, hej. Klasická hra, úplne špicková, becková, proste nemá chybu. Dáme si tam intro. Woo! Tak, paradička. Off topic. Máme 26 bodov, dáme tam 5, máme už iba 21, musím si to dobre trafiť. Toto bude ono. Netrafil som, shit. Dobre, normálne ma to sere, že mi to tu neukazuje. Môžem si len tipovať, čo tam bude, kedy si to ukazovalo. Choose your card, dobre. Myslím si, že to bude toto. Asi nie, dobre. To bude úplná sračka toto video. Stolen video tam nebudem dávať. Marjorie's Hook Happy Expansion. Dáme tam toto. Tak. No moc som tomu nedal teda tomuto videu. Toto video nedopadne teda moc dobre. Samozrejme, pridáme si titul, upravíme si farby. A teraz by si to mali video trošku nastrihať tak, aby mi to tu pekne pasovalo. Tak, toto by sme teoreticky mohli hodiť sem. Takto. Takto. Že by nie? Možno nie, možno nie. Tu sú dve, toto pasuje, dobre. Dáme progres. 68%, možno, že z toho niečo stúpne. Viem, že to video nebude trvať dlho. New level, sound nič moc. Postprodukcia tiež bieda. Dobre, ten náš internet je biedný, dúfam, že na tom zarobíme nejaké prašky. Choď pracovať, 40 dolačov, dobre. 8 hodín bude pracovať na evente. Potom by sme si teoreticky mohli konečne upgradenúť tú našu mašinku. Kým bude on pracovať, potom príde, pôjde sa napapať. Vidím, že mu klesá spánok. Bude musieť sa ísť prespať, to je jednoznačné. Bohužiaľ nemôžem, pretože môj počítač je zaneprázdnený ťažkou prácou a teraz bude uploadovať, áno, video sa spracováva, ide to hore. 33 tisícka subscriberov, poď sa prespať. A pôjdeme sa potom niečo naučiť. Start course. 50 dolačov, máme na to? Áno. Pôjdeme sa niečo naučiť. Zaplatíme za to pecku. Ale to mi nevadí. Yeah! Wow, že by... A stúplo, skoro 1000 odberateľov nám stúplo. To je paradička. Videjko nám tiež celkom zarába. Ale budeme sa musieť vzdelávať. Bez vzdelania to nepôjde. Dobre. Choď študovať. Wow, stúpajú tí odberateľa. Tak to je paradička. To sa mi páči. Naučíme sa nejaký kurz. Basic Nadav and Script. Pozrieme sa. Aha. Tak oni ho odstranili, tak prečo som ho kúpoval, debil? Oni ho odstrania z kalendára, či z obchodu, to... Ten Z-box, teda, pardon, Z-box! Že jeho životný cyklus skončil a bol odstranený z obchodu. Tak to ma nepotešilo teda. Nech sa toto naučí, toto by sa mohol teda trošku naučiť. A my by sme teoreticky... stúplo nám, toto je neuveriteľné, aké prašule nám to zarobilo, táto videjko. Takže my by sme mohli teoreticky 50 dolačov, to je neuveriteľné. Ale keď sa naučí toto,
Jeden bodík, musí sa naučiť, musíme vydržať. 18, to dlho študuje, to dlho študuje. Poď, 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 vydrž to ešte, chlapec, vydrž to. Teoreticky by som to promotnul za pajcku. Skúsime to za pajcku pomocnúť, dobre. A som skoro v mínuse, do prdele, dobre. 80 dolarčov som zaplatil za to. OK. A to video by mohlo teoreticky ísť hore. Áno. Skript nám naštudoval, áno. OK, získali sme samozrejme achievement. Yeah! OK, choď tu, choď sa povyprávať. Môžeme si... vyrozprávať. Dáme si túto žiarovku. Získali sme novú kartu. Tak, dobre. Nech sa povypráva stotoka, my si môžeme začať zase ďalší kurz. Immerdian, ježiš, stovku to stojí, tak na to nemám, zatiaľ toto video zarába asi najlepšie, ktoré som kedy urobil. Aj keď to bola úplná sračka, natočíme ešte jeden, toto video. Skúsime ten prvý pohľad, ja to risknem, skúsim tam dať prvý pohľad. Prvý pohľad na túto hru, ježiš, to som nechcel, tak. Prvý pohľad. Pohlas, hej. Urobíme z toho nejakú mega vecičku, ktorá tu ešte nebola, teda dúfam. A podarí sa nám z toho niečo vymačknúť. Že by som to konečne trafil. Áno, toto. Paradička 3 sme získali, tak to je parada. Recording. Seriously comment, to by tam mohlo byť. Dobre. Krát 2, dáme tam 9, dáme tam 100. Ježiš, to som nechcel, nevadí. Ja to risknem, možno na to nikto nepríde. Na tento prvý pohľad. A teraz by sme to mali nejak poriadne postrihať, toto video poriadne postrihať. Ale neviem ešte ako momentálne. Takto. Teoreticky by to bolo najlepšie video, ktoré som kedy vydal. Ha, 48%. Tak to je úplne v hajzli, to je úplne v hajzli. Získali sme bod? Super, ten bod si musíme dobre ustražiť. Publish video. Takže môžeme si vlastne otvoriť toto. Toto je čo? T-shirt? OK. OK, 30 dolar, čo som získal. Čo je toto? Review. A toto je čo? Casual, Racing, Sports, Pizzle, Social, 10%. A toto je čo? Hardcore, Dobre, ja si vyberiem toto. Review sa nám určite zíde. Tak, paradička, to sme si dali. OK. 10. Niencat, hej. Parada, New Order, pozrieme sa, Get 50, 38 ich máme. Ale ideme na event. Žiadny order tu momentálne nemám, idem na ten event, dúfam, že na tom... Doriti, nestihol som to, nevadí. Chcel som si opraviť svoje PC, na ten PC budeme musieť teraz zarobiť. Dúfam, že sa nám to aj podarí. Nightlife, zase otvorený achievement. Talent point. Parada. To som chcel vedieť. Talk. A teoreticky by som mohol natočiť aj vlog, nie? Hej, všetci sú šťastní, my sme na party, poď zbalíme tu nejaké holky a bude niečo z toho možno. Nejaká gulaš party, beli. OK. Flirt, give a gift, to nechcem. Pozrieme sa na to, aké možnosti máme, nemáme. Dobre. Wow, give a gift, skúsime. Ó, ono to stalo veľa peňazí. Tada! Ona sa červená, to je neuveriteľné, ona sa tak červená. A tancujeme spolu, jedeme, ty bejku, jedeš ty bejku potetovanej, my sme... To sa mi zdá, že tancujú ten, konský tanec, ježiš, jak sa to volalo, neviem si spomenúť, hak. Hak? Že by? Ja to risknem. Áno, objali sme sa parádne, úplná radosť. Super, získame takto nejaké bodíky, dobre, už nepotrebujem, nevidím baliť, možno, že by sme je dali aj... Ask for date, teoreticky, ask for date, Blablabla. Pýtať sa na vzťah, áno. Ona to nepochopí, jasné, ja som to vedel. A už je nasratá. Tak, ale zatancujme si. Dobre, ja si myslím, že na tejto party bolo úplne úžasne. Mohli by sme tú party konečne ukončiť? Tak, ukončili sme ju.
A ja sa potrebujem venovať teraz momentálne YouTube, pretože som čo? YouTuber a budem sa venovať YouTube. Takže idem na to. Yeah! Yes, order complete. Super, máme 163 dolačov. Náš komputer sa pokazil, repair for 20, dobre, 20 dolačov je v prdeli. Ale my sa môžeme samozrejme vzdelávať. Basic video editing. Čo tu máme ešte? Basic performance. Start of course, dobre, stovku si dáme. Stovku ma to stojí, nevadí, ja to risknem, nič za to nedám. Musíme sa proste vzdelávať. O to v tomto videu ide. V tejto časti, youtuberu. Dúfam, že na to aj zarobím, aj keď musím pri tom spracovávať videá. A odovzdávať, áno, už to valí. Ten počítač už ide. Už je opravený, aj keď budem potrebovať sakra, že rýchlo nový. Ježiš, toto bude komplikované štúdium, Pozrieme sa, čo tam máme. Paradička, takže zatiaľ sme... Watch me play. Ignoruj, dobre. Pozrieme sa na komenty, možno získame nejakých odberateľov. Ha, Clan Wars is best game ever played. This game... No, to bol ten prvý pohľad, takže komentári... Accept. Bohužiaľ, nič iné mi neozostáva. Zarobíme, my channel má nejaký tentoka. Ten YouTube mi... Wow, môžem sa pridávať nejakým sieťam. Ale ja som momentálne sračková sieť, takže... Nič iné mi nezostáva. Dúfam, že ma nezablokujú. Ty vole, odberatelia stúpajú, tento nech sa študuje. Študuj, to treba vedieť, to treba všetko vedieť. A my by sme mali teoreticky teraz... upgradenúť náš PC. Pozrieme sa do kalendára. Julian, pozrieme sa do tohto. Clan Wars, dobre. Takže budeme musieť natočiť ďalšie video, ale samozrejme nebude to prvý pohľad. Zatiaľ to stúpa. Môžeme aj review urobiť. Dobre, skúsim tú review. Prečo som to nerobil? Studio, of course. Create video. Bože, to, on bude študovať strašne dlho. Ježiš, to som zmačkol somarinu, znova som to zmačkol. Tak, rýchly čas sa si nedá. Toto študovanie je na sakra dlho, to som asi posral, to som nemal dávať. Teraz 43 dolačov pre Boha. 40 subscriberov, pomaly budeme mať 50 subscriberov, to bude náš ďalší milník, ktorý získame v tejto hre. Pozrieme sa, čo tu máme ďalej. Naša obývacia miestnosť je celkom pekná, len tie poličky tu ako si nepasujú. Odsťahovali sme sa od našej mamy. Náš bytík je celkom zaujímavý, je taký úplne všestranný, taký mini bytík. Pripadám si ako v Simsoch, takže... Tak ale mohol by túto dovednosť získať trošku rýchlejšie, pretože to ide sakra pomaly. 2 hodiny študuje, nič z toho nemám. Fuck you, divajte sa. Nikosoft. OK. Ahoj Clayton, my sme šťastní, že si prijal totoka. No one can stop inside micro. Takže my nemáme Zbox 360, ono stojí 250 dolačov. Aj keď mi príde, neviem, či to stihnem splniť. Dobre, urobme to takto. Už neštuduj. Poďme natočiť ten prvý pohľad. Dáme si tam popfilter. Toto, musíme to natočiť. Continue. Prvý pohľad, tak dáme to takto. Reveal. Dúfam, že to bude. Do 7. maja, už je 5. maj. A ja nemám ani na tú konzolu. Tak to je trošku prúser. Pretože... Modlím sa, aby to bolo ono. Áno, je to správne. Ružová kartička, čo tam dáme? Ak to dáme. Super. Mohol by som z tohto trošku vymačknúť. Wow. Nič, dobre, nič som nezískal, dobre. Nesem stolen video. Nemám body, už som stratil všetky body, bohužiaľ, toto nebude dobré video. Nebude dobre ukončené. Tak to je bieda. To bude sračkové video, proste tieto veci ešte neviem. 67% opäť. Super, takže to je úplná paradička. Dáme ho publikovať. Explore. OK. No, a teraz by som teoreticky mal ísť pracovať. Nie, on je hladný. Choď spať, poď sa potom najesť. Nie, dík. Boli sme na nejaké party. Ale ja to nestihnem, nemal som to ani prijať, tento úkol. Pretože nemám šancu ho získať. Video tam už bude.
Wow, to je rýchly internet, to som nečakal. Posledný sandwich, budeme si musieť kúpiť svačinku. No boha. Špatné video, nedopadlo to teda najlepšie, ak som si predstavoval. Skôr som si mal vybrať ten gameplay, nie review. Áno, dajme si gameplay, mám jeden gameplay, poď ešte natočiť jedno video. Máme 16 bodov? What the fuck is this? Dobre, nevadí, continue. Dáme druhý gameplay, pohľad na túto hru. Ale ide to zatiaľ dobre, 40 odberateľov. Je to sračkové video, ale tak nič mi nezostáva. Mám 26 bodov, či 28. Wow. Tak? Nie, nič, do prdele, to som posral. Happy expansion. Super, tam sme získali aspoň nejaké potíky. Funny comments. Nič, dobre. Tak ešte mám 16 bodov. Čo tam dáme? Tak, nepasovalo. Takže toto bude opäť sračkové video. Aspoň niečo bude dobre. No si fakt môžem len tipnúť, že ako to bude celá tá hra pokračovať a celá tá hra vyzerať. By som mohol teoreticky takto dať. Takto. A takto. Toto mi tu nepasuje, toto mi tu tiež nepasuje. Tak to je trošku prúser. To je trošku prúser. To by som mohol teoreticky robiť takto. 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 Tak to bude bieda, to bude úplná sračka, to bude úplná sračka. 62%, dobre. Uvidíme. Ja to risknem. Gameplay Rodeo Honey Play Studios 2. Ale na čo? 330 dolačov, Honey Play Studios 2. Ja to skúsim, pozrieme sa do shopu. Go event, ježiš. On nestíha potom chod nakupovať, ježinku Mária, tak toto je bída. Tá review nejak stúpa, 43 subscriberov. Zatiaľ je to v pohode, si myslím. Takže je to pohodička. Wow, my sme na nejakej prezentačke. Zaujímavé. Musíme tu vydržať. Na predstavení nejakej novej hry Xbox 360, no one can stop the insect. OK. Bože, tá výprava. Úplne z cesty výprava, nič o tom nevie. OK. Presne tak. Blá, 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 blá. Slešna, neviete o ničom. Neviete o ničom. Neviem, koľko tu budeme ešte čakať v tejto prezentačke, ale bude to nasakra dlho. OK, I'm leaving. Presne, zatlieskali sme si, krásne sme získali. Parada, to som šťastný človek. Ježišmaria. Poďme sa ešte pozrieť sem. Post press, dobre, poďme sa odfotiť. Sme slavní, 43 subscriberov, 43 subscriberov, to je neuveriteľné, som je nádherný. Uďme, čo nám povie ten roboš. Thank you are not very famous yet. Takže nie som moc obľúbený, takže smola. To je úplný veget. No come on, loaduj. Yeah! Áno, invitation. Dobre, získali sme nejaké prachy? Wow, open case, získali sme túto hru. Nie, nechoď do obchodu. Aha. Host game, tak ja som chcel si vybrať hru. Buy konzole. Ja na to nemám. Dobre. Zruš to. Gameplay. Áno, ale ja potrebujem kúpiť konzolu. A ja potrebujem ísť do práce. Bohužiaľ, nič mi nezostáva. Aj tak to nestiam pred tým majom. Je 8. maja, ja to nemám. A 13. maj zároveň peniažky. Dúfam, že to stihneme. Dobre. Išiel do práce. Video sa medzi tým uploadne. Wow, neuveriteľné. Tak, a už to video ide dobre. Zarobili sme 100 dolačov. Mohol by sa ísť prespať, lebo už nebol... Tak, získali sme prachy. Neoncut, nechcem neoncut. Je to 100 len video. A keď by som to mohol risknúť. Tak, spať. Má plných 22 bodov. Pôjde sa najesť. A samozrejme, bohužiaľ, musím ísť zase do práce.
Za pajcku. Ale to je 10 hodín. Nevadí, to prežijem. 10 hodín prežijem. Budem musieť prežiť 10 hodín. Tak, parada, parada. Ide programovať. Ježišmaria. Ježišmaria, to sme získali dneska veľa vecí. Naučili sme sa nejaké continue kurz. To skontinuujem trošku offscreen, keď budem pokračovať, až to potom usavenem. Dúfam, že ma nezavrú a môj YouTube kanál nezrušia. Dobre. Dobre, zarobili sme aj 166 dolarov. 52 dolarov, to je neuveriteľné, toto video zarobilo sakra veľa peňazí. Dobre. Môžeš pokračovať v učení. Potrebujem... Aha, on je unavený. Chod spať, dobre. A potom sa pôjde zase najesť. Choď jesť a potom spať, tak. A pôjdeme natočiť ďalšie video z našej super hry. Ona sa tu ide hrať gameplay, tak to je úplná halus. Dobre, a my potrebujeme vlastne akú tú konzolu. Najed sa chleba. Príď. 74 dolačov, neuveriteľné. A ja potrebujem teraz kúpiť tú konzolu, neviem koľko stojí. To je asi ten Zbox, že? To je ten Zbox. Nechcem toto. A je to All Consoles Zbox. Zbox. Peť, to si robíš zo mňa prdel, Microsoft Zbox 360. Momentíček. Vyber si hru. Gameplay. Buy konzole. Ja nemám 500 dolačov. A kde ich zoberiem pre Boha? Kde ich zoberiem tých 500 dolačov? Nie je tu nejaká práca za 20, není tu nič. Dobre. New gaming video, vyberieme si hru. Takže bohužiaľ, keďže to nemôžem natočiť, natočíme ešte jedno toto video. Tretí gameplay, keďže táto hra je úspešná. Mám len 16 bodov, to je úplná sračka. Nemám ani na nový počítač. Skúsime gameplay 3. Zatiaľ nám zarobilo najviac toto video. 73 tisíc pozretí. Tak. Netrafil som, dobre, nevadí. Stolen video nechcem. Dobre, tam možno na tom niečo získame. Tak, parada. Mother's look. Nič, mohol som dať toto. Nevadí. Možno z toho niečo vymačknem z tejto hry. Kým sa dá ešte z toho niečo vymačknúť. Takže budem musieť. Postrihané to je úplne super. Zatiaľ to strihanie je dobré. Ten kurz si prejdem trošku offscreen. Dobre, hoď to na YouTube. Dobre, ja to na YouTube, nebudem čakať na výsledky. 91 dolarov nám to zarobilo. Tak toto dáme, tak toto dáme. Získali sme ďalšiu kartu. Máme ďalší bod. Dobre, super, ide to na YouTube. Teraz, čo tu máme? Je to Honeyplay Studios... Honeyplay Studios 2. Honeyplay Studios 2. Takže chod do shopu. Na to by som teoreticky mohol mať. Môj počítač pracuje. Chod sa prespať rýchlo. Telko je 12. Chod sa prespať. Najed sa, kúpime si rýchlo tú sračku. 330 dolar, čo by som získal. Ja som proste raz debil. Ja som proste raz debil. Ešte sa najed. Ešte sa najed. Dobre, super. Moc mi to nepridáva. Nestihol som to. Nie, dobre, takže som to nestihol, nevadí. Ale môžem to ešte vyskúšať. Go shopping. Slešna si tu hra na Xboxe, dobre, kúpime si ten Honey, neviem čo. Dve stovky, na to ani nemám, ty kokos, na to ani nemám. Nevadí, budem musieť pracovať na 10 hodín. Takže ja sa s vami rozlúčim, dôvodne sa toto video páčilo, na dnes to ukončíme, myslím si, že to stačilo, ja tu dorobím nejaké ciele. A potom sa uvidíme zase pri ďalšom videu, dôvodne sa toto video páčilo, ja si urobím nejaké kurzy, aby to bolo zábavnejšie. A samozrejme, ako vidím, práve sme získali ďalší bot, získali sme 50 000 subscriberov, čo je neuveriteľné. Takže ja sa s vami lúčim, dôvodne sa toto video páčilo a dáte palec nahor a uvidíme sa zase na budúce. Majte sa.